Što si myslíte, što tajki usyvalski štějzo všetko napara? To sme podľa atomové minárne spôsobujú. Sú to 100 000 hendiov, ktorí časne telefonujú. A to 24 hodín, deň ode dňa. Mama tež iš od handyvirusa nateknena. Hej, Nitko, du ma jednož ešte našla nana přesvědčiť. To skvěle čardone vešinže predat si na handy kupí. Samo zrozumie, to je moja služba přesjedna. To so tu usyvanie ročo do 16 listotka pola nás natočí. Stella, ja ne závisí, dokud žen handy nemáš. A to je tiež všípadne, to jeničký objekt, ktorý som muža uvádza, štúdie má tu najmenší. Lepa se Lena, ganz schön obsamickate. Što si zvíriš? Du da Mittelzo ještě. Ja som tu služona a říkám Liska. Ještě lepě, ze mnou se lepě kušeluje. Kušľovanie a keď potom započína, když kamery bieža. Što? Kamery bieža? To sa všetko natočí. A to som to na sem prišla. Všetko sa natočí a přišlý mesiac vusila. Přišlý mesiac? Televizii? Voreče prošu, ale ja dobiu. Sy masz honača pčeju a chcú jeho viezo nahunač. Tam zady je kurec podľa Nojova Romada a rano 4 v trojce zaspievač. Nie, to nie. Tu test przyniesie na mir a ciszinu.